Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto vianočnú organzu, ktorá je v takomto vianočnom štýle, kedy je základ tej organzy čierny a sú na nej vianočné vzory v zlatej farbe. Vianočné vzory obsahujú tieto hviezdičky v rôznych vyhotoveniach, rôzne takéto tvary. Vďaka svojmu vyhotoveniu odporúčame pre vianočné dekorovanie alebo pre luxusné tabule, pre sviatočné tabule, kedy tá kombinácia čiernej a zlatej farby pôsobí naozaj veľmi hodnotne. Zároveň je to však lacný produkt, lacná dekorácia, ktorú si môže dovoliť každý. Tá šírka je dostatočná, dĺžka je rovnako dostatočná, takže to využitie je naozaj široké.